Veľmi pekné, si myslím, že každý trofej zdvihnúť je krásne a som veľmi rada, že som si takto mohla zahrať. Si myslím, že to boli kvalitné zápasy a ma veľmi tešilo, že aspoň takto doma si zahrať. K tomuto zápasu, keby ste mohli poslať tomu finálu venovať? Si myslím, že to bol dobrý zápas. Vicky, mám stále úzke zápasy na tréningu, ešte sme nikdy proti sebe nehrali, takže som určite bola veľmi pripravená na tento zápas, lebo veď ona hrá takú hru, že fakt, že hrá rýchlo, dobre seruje, takže je to fakt o tých prvých dvoch loptách, že to musím prežiť vlastne proti nej a skúsiť sa dostať do tej výmeny. Vnímali ste divákov, ktorí prišli povzbudzovať? Áno, určite, to bolo veľmi príjemné celý vlastne minulý týždeň, to bolo super a som veľmi rada, že ma takto aj povzbudzujú ľudia na Slovensku a niekedy berú ako svoju, takže to ma veľmi teší a dúfam, že sa užili tiež. Ako sa nastupovalo na ten finálový zápas a možno aj na tie predchádzajúce pozície tej najvyššie nasadenej hráčky s tým, že ste hviezda svetového formátu, že ste určite tu boli aj favoritka? Neviem, ja to tak nejak neberiem, ja sa fakt snažím sústrediť na ten zápas a keď idem na ten kurt, tak fakt sa snažím vyhrať a to, čo je mimo toho kurtu, to nejak moc nevnímam, ale som fakt rada, že bol takýto veľký záujem. Namiesto soboty ste hrali až v nedeľu, pondelok, ako ste prežili tie dva? Je to také typické pre tenis, som bola určite rada, že to nedali na včera, lebo veď včera bolo také isté počasie ako v sobotu, takže si myslím, že to bolo super a všetci sme súhlasili hrať v pondelok a bolo to aj super, že vlastne na tento čas, že veľa ľudí mohlo prísť. Aký máte teraz program? Máte vlastne ešte nejaké turnaje tu na Slovensku? Áno, budeme hrať ten ďalší turnaj, čo bude na Slavie, vlastne tejto Peugeot Open série a potom pôjdem do Švajčiarska si zahrať ešte nejaké turnaje a tiež ligu. Teraz medzi tými turnajmi, medzi ďalšími iba tréningy? Alebo je tam svoje nejaké zápasy na plánu? Ani nie, teraz ideme do Tatier, druhýkrát v mojom živote, takže ideme si trošku odpočinúť, lebo fakt som už nejak veľa trénovala, veľa hrala zápasy a potom budem hrať ten ďalší turnaj.